Ja neviem, Ludvík. Čo nevieš? Neviem, čo mám teraz robiť. To je, hádam, jasné. Musíme odísť a čo najskôr, tak ako sme plánovali. Listom do Paríža? Zober Johana a choď hneď zajtra. Musíme využiť príležitosť, kým je Walter v Berlíne. To nejde. Musíme skôr pochovať sestru. Nemôžem ju tu nechať len tak. Helga, chápem, ako sa cítiš. Ale Lene je to už úplne jedno. A my lepšiu šancu mať nebudeme. Prídem za vami hneď, ako to bude možné. Nie, Ludvík. Pôjdem, až keď poriadne pochovám sestru. Chcem sa s ňou dôstojne rozlúčiť. Do smrti by ma mátalo, keby som to neurobila. Lena by určite pochopila, keď teraz odídeš. Chcela by, aby si bola šťastná. Máš to? Mám. Polož to na stôl. Môžeš ísť.